Viete, čo je svadobná parta? My vám teraz jednu ukážeme. Vzniká v Žiari a bude podľa všetkého najväčšia nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Svadobnou partou sa rozhodla vedúca Žiarskeho zboru pre občianske záležitosti Silvia Hlôšková z Krášliď a ozvláštniť svadby v obradnej sieni mesta. Parta bola vlastne kedysi ozdobná čelenka mladých žien, ktorú si dávali na hlavu pri rôznych sviatočných a obradových príležitostiach. Najkrajšia parta sa vždy robila pre nevestu. Bola takou najhonosnejšou ozdobou nevesty. Bola to veľmi nápadne zdobená pokrývka hlavy, ktorá bola zdobená či už zostuch z rôznych iných ozdôb. V každom kraji, v každom regióne mala iný tvar, iné rozmery. A bola takou ukážkou vycibreného vkusu, aj veľmi prestížnou záležitosťou. A jej výroba bola mimoriadne náročná a tak sa na jej výrobe podielali len skutočne tie najšikovnejšie, najzručnejšie ženy. Takže tým, že svadobná parta by bola súčasťou tejto našej obradnej siene, pripomínali by sme si takto tie naše nádherné ľudové tradície a na druhej strane bol by to taký unikát, pretože by išlo o najväčšiu svadobnú partu, ktorá bola kedy vyrobená nielen na Slovensku, ale v rámci celej Európy. S Bohom ostávajte, hej, mamičkine Prahy, čo vás prekráčali, moje biele nohy. Už roky diela umeleckej drotárky pani Ruženy Krivákovej dostávajú novomanželia ako symboly lásky po svadobnom obrade. A práve ona pracuje na najväčšej svadobnej parte v Európe a vzniká u nej doma v kuchyni. Keď som pozerala, že ako vyzerajú tie slovenské party, tak som si všimla, že väčšina tých part má okrúhly tvar. Takže aj táto bude taká okrúhla. No a všetky tie party mali samozrejme kvietky a niektoré až veľa kvetov. Tak aj do tej konštrukcie som chcela zabudovať niečo z toho, tak som spravila taký ružový púčik do tej konštrukcie. No, čo sa týka drôtu, tak celá tá konštrukcia je robená z pozinkovaného drôtu, a aby mala taký šedobielý nádych. No a čo sa týka kvetov, tie budú tiež také biele, ružové, dozelenkavá. Niečo z tej bielej farby som chcela ešte vložiť aj do tej konštrukcie, a tak som spravila šitú čipku. Tá šitá čipka je robená z také bielej šnúrky. Ono sa to ani nezdá, ale v podstate tej bielej šnúrky je až 90 metrov. Výrobu najväčšej svadobnej party chodí priebežne pozerať aj vedúca spozu v Žiari a teší sa, kedy už bude parta v obradnej sieni čakať na nevestu. Jej výrobu zaplatí sponzor a má to byť od neho darček pre všetky budúce nevesty. A ja by som sa touto cestou v mene celého Mestského kultúrneho centra chcela veľmi pekne poďakovať nadácii ZSNP a Slovalko, ktorá nám poskytla finančné prostriedky na zhotovenie party.